Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry F1 2021 našej jazdeckej kariéry za Red Bull. Pred nami sú posledné 4 veľké ceny tejto poslednej 4. sezóny 2024. No a naozaj sa to pomaličky, ale isto chýli k absolútnemu finišu, či už táto jazdecká kariéra, ale v zápäti aj naša MyTeam kariéra. Dohromady nám z obidvoch kariér zostáva už len po 4 veľké ceny, čo je dohromady 8 súťažných víkendov a naozaj pomaličky, ale isto sa chýlime ku koncu obidvoch kariér. No a už do budúceho útorka bude ten definitívny koniec na spadnutie. Pretože môjim cieľom je obidve kariéry stihnúť dokončiť do konca novembra, podobne ako v minulom roku 2020. Tak podarí sa nám to, uvidíme, ale ja verím, že áno. Pokiaľ to pôjde bez problémov, tak myslím si, že by sme to mali v pohode dať. No a dnes to, dámy a páni, bude pravdepodobne úplne naposledy v tomto kalendárnom roku 2021, čo budem v jeden deň natáčať naraz 4 videá. Naozaj dnes naposledy 4 videá v jeden deň. Potom najviac, čo už za jeden deň uvidíte až do Vianoc, teda do skončenia našej YouTube sezóny, budú tak max do 3 videí na deň. Takže dnes naposledy 4 videá, takže dnes máme naposledy tú najťažšiu prácu, ten najťažší možný, nie že formát, ale plán, dalo by sa to povedať, tak uvidíme, čo nám prinesie. No a začíname prvými pretekmi z jazdeckej kariéry a tým je veľká cena Rakúska, moje milované Rakúsko, na ktoré nedám dopustiť a ktoré podobne ako Azerbajdžan alebo niektoré iné moje obľúbené okruhy ani raz nechýbali v kalendári F1 odtedy, čo sme zahájili tieto obidve kariéry. Takže milované Rakúsko, no a čaká nás, dúfajme, že veľmi rýchlych 18 kôl, pokiaľ nevíde safety car samozrejme. Ale v zápätí, dámy a páni, bohužiaľ zlá správa na úvod. Čakajú nás premenlivé podmienky, pretože bude nám pršať počas pretekov. Sice vidíte, že tam je aj slniečko ukázané, ale v zápätí sú tam aj kvapky dažďa, čo znamená, že by malo pršať. No a tu máte podrobnú predpoveď počasia na preteky. No a vyzerá to tak, že veľkú väčšinu pretekov nám bude pršať, ale našťastie to sú len 4 kvapôčky pod mrakom, čo znamená, že by to mal byť slabúčky dažď. Takže pravdepodobne to bude asi na zelené intermediálky a potom v závere by sa malo trošku vylepšiť to počasie, že by malo prestať pršať a že by sme ešte teoreticky možno mohli nasadiť aj suché pneumatiky. Uvidíme, či k tomu dôjde, sám som zvedavý, takže budú to celkom zaujímavé preteky tu v Rakúsku. Kvalifikácia mi vôbec nevyšla tu v Rakúsku, tuším okolo 10. miesta štartujem či koľky, ale aj keby som štartoval hocikoľky, tak tým pádom, keďže prší v pretekoch na štarte, tak tým pádom odpadáva tá povinnosť prezúvať dve rozličné suché sady počas pretekov, tým pádom všetci pôjdeme povinne na intermediálky. No a dámy a páni, privítajte nášho úplne posledného nového rivala v tejto kariére, ktorým sa stal jazdec Alfa Romeo Sergio Perez. A v prvej kvalifikácii sa mi ho podarilo zdolať, aj napriek tomu, že som nemal úplne vydarenú kvalifikáciu. A vedieme tým pádom nad ním 2-1. No a zatiaľ som porazil všetkých 9 rivalov v tejto kariére. A to isté platí aj pre MyTeam kariéru, keďže tam sme porazili takisto Fernanda Alonsa, čo bol tiež náš poradí 9. rival. Takže v podstate v obidvoch kariérach presne po 10 rivalov za náš priebeh kariérami, čo znamená, zatiaľ som v obidvoch všetkých 9 porazil, tak čo porazím aj zvyšných dvoch, uvidíme. Čo sa týka vývoja, tak vyzerá to tak, že sme asi skončili s vývojom pre túto sezónu. A to z toho dôvodu, lebo sme už pri 7. súťažnom víkende z 10. A teraz už len musíme počkať na to, že či náhodou nepríde k nejakej zmene pravidiel pre budúcu sezónu, aby sme potom mali dostatok bodov na adaptáciu súčiastok. A otázka, že koľkých oddelení by sa to týkalo, lebo pokiaľ troch, tak to bude prúser, pokiaľ dvoch, ešte by sme to teoreticky mohli zvládnuť a keby len jedno oddelenie, tak by to bolo úplne že super, to by nám len tak vyšlo, tak uvidíme. Čo sa týka súčiastok, tak už na tieto preteky použijem čisto všetky dvojkové súčiastky na preteky, takže tým pádom budeme mať z brusu čerstvé súčiastky a tie zvyšné, tie jednotkové ešte väčšinou použijem na tréningy. No a čo sa týka prevodovky, tak tá už odjazdila povinných 6 pretekov, ale má iba 37%, takže budeme na nej pokračovať aj naďalej.
No a čo sa týka šampionátu, tak vďaka nie úplne dobrým výsledkom obidvoch Alfa Tauri v posledných troch pretekoch sme sa trošku od nich povyhúpli ďalej, trošku sme od nich odskočili a máme krásnych 111 bodov na čele šampionátu, druhý Verstappen, tretí Gasly. No ale v pohári konštruktérov ešte strácame na Alfa Tauri rovných 40 bodov, tak podarí sa nám získať ten pohár konštruktérov, uvidíme. Nebude to jednoduché, v minulej sezóne sme práve zhruba v tejto fáze sezóny, kedy sme mali 7 preteky zo 16, už tak začali strácať na tú Alfa Tauri a potom po 11 alebo 12 pretekov zo 16 nás dokonca predbehli na prvé miesto, tak bude odveta tento rok, uvidíme, máme ešte 4 pretekov pred nami, tak stále ešte žije šanca na pohár konštruktérov, tak uvidíme, len by sme potrebovali čo najhoršie výsledky od Alfa Tauri, pretože keď budú pravidelne bodovať, tak a keď budem furt iba ja nosiť body za Red Bull, zatiaľ čo môj tímový kolega Yuki Tsunoda ešte ani raz nebodoval v tejto sezóne zo 6 pretekov a z toho až 5 krát vypadol, tak ako takto môžeme zamávať poháru konštruktérov bye-bye, takže tak, no ale sme už konečne, dámy a páni, najrýchlejším tímom v štartovom poli, dokonca sme predbehli Alfa Tauri samotnú a už aj Mercedes, takže to je určite super správa, no a mali by sme toho okamžite využiť, dokým sme na tej prvej pozícii v pomyslnej výkonnosti. Tak či sa nám to podarí alebo nie, to zistíme práve teraz. Poďme na to, dámy a páni, veľká cena Rakúska je na spadnutie, no a ide sa do boja, no a poďme si to hlavne užiť, síce bude prešať a no, potom dopoviem tú myšlienku, ktorá ma teraz napadla. Welcome to the beautiful Styrian Mountains for another chapter in the story of the Austrian Grand Prix. It's a short lap here in Spielberg with just 10 corners, 7 rights and 3 lefts, making up the total distance of 2.6 miles. And expect to see a lot of cars running wide today, especially through the last corner, as the wet conditions make the cars skittish through the downhill sections. Joining me for the Grand Prix once again is Anthony Davidson. Why don't we discuss Red Bull? What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. With the race minutes away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he starts from pole position. And it's Pierre Gasly in P2. Considering the rest of the grid, we have Leclerc, Tsunoda, Daniel Ricciardo, and Hamilton, Sainz, Fernando Alonso, Norris, and George Russell, a Red Bull, Ocon, Antonio Giovinazzi, and Perez, Vettel, Stroll, and Guan Yu Zhou, and Nicholas Latifi, Mick Schumacher, and Nikita Mazepin. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Tak, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Rakúska 2024. Štartujeme až z 11. pozície. Keby neprešalo, tak by sme si mohli voliť ľubovoľnú stratégiu do pretekov. Určite by som štartoval na žltých médiumkách a až potom by som prezul na červené softy. Ale keďže nám preší, tak musíme všetci povinne štartovať na zelených intermediálkach. Takže tým pádom rovnaké podmienky pre úplne všetkých. A nikto nebude mať či už výhodu alebo nevýhodu, takže aspoň niečom to bude dobré predsa len. No a aby som dopovedal tú myšlienku, ktorú som započal, tak vlastne ja som to rátal. Z doterajšieho priebehu obidvoch kariér sme odohrali zhruba takých okolo 80 pretekov. A za tých 80 pretekov mne osobne prešalo asi takých len 7-8 krát. No a z tých 8 prípadov dažďa toto je po tretí krát, čo prší v Rakúsku. Takže na mojej milovanej trati v Rakúsku v tomto ročníku F1 2020 som mal najpočetnejší dážď z tých okruhov, čo pršalo.
a toto je už po tretíkrát, čo v Rakúsku prší v tomto ročníku, takže bohužiaľ na mojej milovanej trati, na jednej z najľahších trati, ktorá má len 9 zákrut, dve lavotočivé a 7 pravotočivých, tak práve na mojej milovanej trati musí najviac pršať. No prečo nie, ale na to som už zvyknutý samozrejme, takže čo sa dá robiť. No ale to je tá myšlienka, ktorú som chcel povedať, no a poďme v rýchlosti sa mrknúť na stratégiu. Úplne jednoduchá stratégia, vydržať celé preteky na zelených intermediálkach, tu nič iné ani neprichádza k úvahu. No a keďže prší, tak si dáme výnimočne toho paliva o trošku navyše, aspoň o dve kola navyše, keďže za dažďa tento palivo odchádza o trošku rýchlejšie. Takže to by snáď malo stačiť, takže čaká nás 18 kôl. Takže stratégia jednoducho zvolená, už vopred palivo natankované, no a dážď by mal ústať niekedy v závere, tak uvidíme, či sa ešte bude nebodaj prezúvať na suché pneumatiky. Uvidíme, čo prinesie samotná veľká cena. Tak poďme na to, dámy a páni, všetko pripravené, no a poďme sa vrhnúť do akcie. Všetko je pripravené, červené svetla sa nám pomaličky rozsvecujú, v tejto chvíli zhasli a veľká cena Rakúska je v plnom prúde. Hlavne sa neroztočiť na štarte. A neskoro tom zareagoval. Videl som tam nejaké úlomky, že tam niekto do niekoho napálil a už som sa z tomu nestihol vyhnúť. Tak pokus číslo 2. Takže musím to zobrať tým pádom mimo trate. By som sa vôbec vyhol tým úlomkom. A máme tu safety car. Alonso končí, Vettel končí, Nicolas Latifi nám odstupuje, Nikita Mazepin a už toho 5. som nestihol prečítať. Takže 5 jazdcov nám vypadlo hneď po štarte, prvej zákrute, tým pádom pokračuje nám 15 pilotov z 20. No a my si poďme vypnúť štandardnú zmes paliva. To som si zabudol v tréningoch nastaviť na 58% brzdnú silu, neviem prečo. Lebo ja som vlastne totiž lebo tréningy som mal za sucha, ja som si na tréningy nastavil setup na sucho a potom keď som už išiel do kvalifikácie, ktorú mám iba na jeden pokus, tak tam som si už musel vopred nastaviť setup na mokro, na mokré preteky a aj napriek tomu, že kvalifikácia bola za sucha, tak som proste musel už dopredu si to nachystať. Sice som mal nevýhodu v kvalifikácii, ale teraz budem mať o trošku väčšiu výhodu v pretekoch zase vďaka setupu. A každý setup nový, ktorý si nastavíte, tak vám automaticky nejak resetne tú brzdnú silu a u mňa je také ideálne nastaviť si brzdnú silu vždy na 58%, takže z toho dôvodu mi to prenastavilo späť na 57. Takže máme tu safety car. No a už sme dobehli tú skupinku jazdcov za safety carom. A až o 3 pozície sme sa posunuli dopredu po štarte, takže štart sa vydaril aspoň raz. No a samozrejme zostávame na trati, pochopiteľne, nech vyjde safety car hoci koľkokrát počas pretekov, tak zostávame na trati, pretože keďže prší, tak musíme, alebo mali by sme vydržať celé preteky na zelených intermediálkach. Takže keďže máme, predpokladám, že obidve Alfa Tauri vo vedení,
Verstappena s Gaslym, tak a keďže nám nevyšla kvalifikácia a štartovali sme až 11, tak v týchto pretekoch pôjde hlavne o elimináciu škôd z kvalifikácie. Pokúsime sa získať čo najvyššiu priečku aspoň a získať čo najviac bodov do šampionátu, aby sme sa ešte ako tak udržali pred obidvoma Alfa Taurami v bodovacej súťaži. Tak uvidíme, či sa nám to podarí. Toto som dodnes nepochopil, že ako vám môžu utiecť úplne všetci na tejto na výjazde z druhej zákruty. Stratíte rovno 4 sekundy na všetkých pod safety carom. No a je to tu, dámy a páni, safety car na konci tohto kola zájde do boxov a veľká cena Rakúska bude reštartovaná. No a obidve Alfa Tauri na čele. Tretí je... Tak nie, dámy a páni, pozor a dobre vidím. Dobre vidím, to je buď Ferrari, alebo náš kolega Tsunoda, ktorý je na druhom mieste, pretože vlastne nemôže to byť Tsunoda, lebo my máme teraz biele monoposty a ja tam trošku vidím modrý monopost, ale teraz máme ten špeciálny lak z veľkej ceny Turecka tohto roka u Red Bullu. No a je to tu, dámy a páni, zapnúť štandardnú zmes, ktorú som skoro zabudol zapnúť. Batéria takisto zapnutá, no a je to tu zelená vlajka a preteky máme znova reštartované. No a ide sa naplno. Teraz to ani nedobrzdím do prvej zákruty. Za nami George Russell z Williamsu, OK. Zaujímavé. A pozor, máme tu útok. Lewis Hamilton útočí na Landa Norrisa. Teraz sa títo dvaja zbrzdia. A môžem to využiť? Tak asi nevyužijem. Pokus číslo 2. Skoro som to poslal do múru aj na druhý krát, ale teraz som to ešte uchytil. Blížime sa k Hamiltonovi, ten asi musí mať nejaké problémy, lebo mne sa zdá, že je moc pomalý na Mercedes. Norris už celkom slušne poutiekol za pol kola. A poďme na to, dámy a páni. Rýchlosť máme dobrú. No, máme v podstate v úvodzovkách najrychlejší monopost v štartovom poli, takže ako predbehnúť by to nemal byť problém. Z motornej strany do zákruty číslo 2 podarilo sa, dostávame sa na 7. priečku. Ďalší pán na holenie, Lando Norris pred nami. Potom je tam Daniel Ricciardo, môj bývalý rival našťastie už, takže už aspoň neho nemusím riešiť. Teraz je náš rival Sergio Perez z Alfa Romeo. A vieme, že Alfa Romeo jazdia väčšinou vždycky vzadu, takže tie nás až tak moc neohrozujú. Osobné maximum v prvom aj druhom sektore. Max Verstappen najrychlejšie kolo. A je to Ferrari na druhej pozícii. Takže jedno Ferrari nám tam trošku teraz pomáha. S jednou Alfou Tauri. Takže to je určite fajn. Pokiaľ by si to Ferrari udržalo tú Alfa Tauri čo najdlhšie a kým by sme sa dokázali ku ním priblížiť, tak by to bolo super. Pokiaľ by sme potom mali jednoduchšiu prácu, tak uvidíme. Teraz budeme doháňať Landa Norrisa pomaličky. Keďže musíme vydržať celé preteky na jednej sade, tak tým pádom v podstate musíme si všetky pozície vybojovať priamo na trati a nie cez boxy. Aspoň to bude o trošku viac autentickejší zážitok získať tie pozície dopredu.
som to nevytočil úplne ideálne. A musím povedať, že aj za toho dažďa tá batéria odchádza pomerne rýchlo, pretože veľmi málo mi vydrží ako na celé kolo. Pozrite sa na ten ich výkon proste. Na tejto rovinke mi vždycky najviac poutečú jazdci umelej inteligencie. To skoro uklzlo na výjazde. A pozor, máme tu ďalší safety car. Sergio Perez končí, Mick Schumacher končí. Poďme si zapnúť kudu, sme z paliva. Takže máme tu druhý safety car počas týchto pretekov. Pochopiteľne zostávame na trati, samozrejme. Vchádzame do 8. kola. Aspoň opäť sa docvakneme na všetkých pred nami a tým pádom opäť dostaneme ďalšiu príležitosť. A Tsunoda je na štvrtej pozícii, dámy a páni. Tsunoda štvrtý. Tak to je super správa, takže by konečne nejaké tie body od nášho kolegu. Pokračuje nám 13 jazdcov. A je to Leclerc, ktorý tam drží Gaslyho, tým pádom Verstappen vo vedení a jeho obľúbenej veľkej cene. Keďže veľa Holandianov väčšinou do Chorvátska chodíva práve cez Rakúsko a na polceste v Rakúsku si vždycky odskočia prvý júlový víkend na veľkú cenu Rakúska do Špilbergu. No a tým pádom zase bude tesne za nami Hamilton, ktorého sme predbehovali po prvom safety cari. Tu safety car na konci tohto kola zajde do boxov a veľká cena Rakúska bude po druhýkrát reštartovaná. No a my budeme vchádzať do druhej polky pretekov, 10. kolo z 18. to bude. Takže uvidíme, čo nás čaká počas druhej polovice tejto veľkej ceny. Pardon, dvojnásobné pardon. Takže to bolo na zdravie a pre šťastie. Na lásku a na peniaze u mňa väčšinou nezažijete, pretože mne sa ešte nikdy v živote nestalo, že by som si kýchol 4 krát po sebe, alebo 3 krát.
fakt bez randy, ešte v živote sa mi to nestalo, že by som 3-krát alebo 4-krát po sebe kýchol. Takže na lásku a peniaze môžem ešte len, môžem len ďalej snívať. Ten výjazd tej prvej zákruty ako wow. No a poďme to skúsiť na Norrisa na neskoré brzdy do prvej zákruty. Čo sa síce podarilo, teraz síce netuším, kde je Norris. A pozor, Hamilton sa takisto pred neho dostal a ten bude chcieť útočiť, len teraz otázka z ktorej strany, lebo ja sa musím sústrediť na ty vole! Tak toto som rád, že som toto ešte vytočil. Tak toto, tak teraz som normálne smrť v očiach mal takmer. Ako ma tam Hamilton úplne prekvapil, poďme skúsiť spätný útok. A ten samozrejme nevyjde. Pretože umelá inteligencia vždy jazdí len svojej jedinej jazdeckej stope a to znamená, že vždycky vám zablokuje tú stopu, do ktorej chcete vy útočiť. Toto tiež bolo na hrane. No a bohužiaľ Hamilton zase predo mnou, takže zase mám o nejakú tú prácu navyše, no a tá skupinka predo mnou mi už neskutočne poutiekla. Tak to budem vôbec rád, pokiaľ ešte aspoň toho Ricciarda dobehnem do konca pretekov. Sú tam síce na seba nalepení všetci štyria, keď nerátame Verstappena, ktorý si ide vlastnú líku na prvom mieste. Joj, batéria mi došla do prdele. Strašne málo je tej batérie, aj napriek tomu, že máme skoro kompletné šasy vyupgradované, ktoré vám tiež pridáva aj tú batériu navyše, na jedno kolo, na jednotlivé okruhy. A teraz som mal úplne hrozný prejazd, respektíve výjazd z prvej zákruty. A pozor, dámy a páni, už začínajú premýšľať naši inžinieri o slikách, teda o suchých pneumatikách na prezutie, tak uvidíme. Sme v 11. kole, ešte teoretická šanca, že by sa mohlo umudriť počasie je. Keby sme išli do boxov, tak 13. miesto ešte není strašné, pretože 13. miesto ešte ako tak pohoda, by som povedal. Keďže body by boli pomerne blízko, len 3 pozície by sme museli získať, aby sme sa dostali na body. Ale už keď raz Mercedes sa od vás odpichne, tak už potom ho nikdy v živote nedoženiete. Stačí len počkať na oznam, že DRS enabled a v tom momente znamená, že už trať je ako tak suchá na to, aby ste mohli použiť suché pneumatiky. Raz sme niečo podobné tu skúšali v Rakúsku, keď nám tiež pršalo a vtedy nám to celkom vyšlo, že sme riskli v závere pretekov prezúd na suché pneumatiky a to sme ešte celkom slušný stint na nich. Teraz útok na Hamiltona na tvrdé brzdy a podarilo sa, dostávame sa na 6. pozíciu. No a teraz pred nami pán Ricciardo, ktorý neprepúšťa svoju pozíciu lacno. A potom náš kolega Tsunoda. Tak to by boli konečne kvalitné body pre náš tým po prvýkrát v tejto sezóne, síce až v 7 pretekoch z 10, ale tak či tak by to boli konečne poriadne body, aké sme potrebovali od štartu sezóny a nie až teraz skoro v 3 štvrtine sezóny po prvýkrát iba. Ale 2,5 sekundy je dosť, 2,5 sekundy je dosť ako na Ricciarda. No a vyzerá to tak, že nám pomaličky začína prestáva pršať. Weather report. No threat of rain for the time being. Conditions looking good. Not sure whether dries or inters are faster. We're right on the crossover. Takže nie sú si istí, že či intermediálky alebo suché sú najlepšie teraz do týchto podmienok. Tak ako stále prší, ako vidno, že ešte stále kvapky nám idú do kamery, takže to je evidentné, že prší stále. No ale ako Ricciardo si drží konštantný 2,5 sekundový náskok non-stop, takže myslím si, že toto je asi konec, toto je asi maximum, čo sme mohli vydolovať po štarte z 11. pozície.
iba 5 pozíc, to je strašne málo a hlavne teraz, keď bojujeme o titul, tak to je veľmi nepríjemná. Toto bude veľmi nepríjemná strata pre nás. Zatiaľ čo, aspoň tú jednu Alfa Tauri drží ten to Ferrari na tretej pozícii, takže aspoň za to môžeme byť radi, že to nebude plný počet 44 bodov pre Alfa Tauri za tieto preteky, pokiaľ sa nebodaj ten Gasly ešte nedostane cez toho Leclerca v najbližšej dobe. No a vlastne by mi aj inžinier nahlásil, že prípadnú zmenu stratégie, že keby už bolo to počasie také, že by sa mohlo teoreticky prezúť na suché. Ešte stále je príležitosť, aby sme to mohli skúsiť, tak uvidíme. Keby sa tak stalo, tak jednoznačne pôjdeme na červené softy, pretože tu není na čím špekulovať. Červené softy sú jasná voľba, samozrejme. Najrýchlejšia sada na záver. Ako aj Hamilton sa nás dosť dobre drží. Aj toto, dámy a páni, pozor, systém DRS je aktivovaný a to znamená, že už teoretická šanca na to použiť suché pneumatiky a ideme do boxov. Ideme do boxov, dámy a páni, skúsime to. Predpokladám, že asi nikto iný do boxov nepôjde. Asi budeme jediní, čo to vyskúšame, túto riskantnú stratégiu, tak poďme na to. Hlavne to dobre zdi do tých boxov. No a teraz prichádza okamih pravdy. Tak poďme na to, dámy a páni, poďme na to. Suché pneumatiky nasadené. Červené softy. Prepadávame sa na úplne poslednú pozíciu, pochopiteľne. No a uvidíme, že či budeme mať nejaké to brutálne tempo proti ostatným na tých červených softoch. Už to nevrátim späť, keby sa dialo čokoľvek. Ale vyzerá to celkom dobre zatiaľ. Tempo solidné. No a teraz čo na tých brzdách? Ešte na brzdách to není úplne ideálne. Ale už začína pomaličky schnúť trať, takže už to není úplne najhoršie. Len ešte tie brzdy vyladiť. Ako stále prší, vidno, že sú stále kvapky dažďa na kamere. Ale už trať začína schnúť pomaličky. A začíname pomerne rýchlo sťahovať Giovinacciho na 12. priečke. Už len 6,5 sekundy. Ale ja si myslím, že asi nikto nepôjde do boxov. Už tejto v neskorej fáze pretekov. Takže opäť sme jedinými, ktorí sme to vyskúšali. A tuším, podobná situácia bola aj vtedy, keď sme to vtedy skúšali pred... Naposledy, už neviem kedy to bolo, či druhej alebo tretej sezóne, čo sme podobný experiment skúsili v závere. Ale sťahujeme brutálne rýchlo toho Giovinacciho, už len 4 sekundy. A už ich máme aj na dohľad, absolútne najrýchlejší prvý sektor a zase tá druhá zákruta, ktorú neznášam, hlavne v premenlivých podmienkach, tam sa do nej ťažko brzdí. Ale už len dve kola za týmto, no. Takže to už zrovna není najviac. No a základ bude aspoň ten jeden bodík uchmatnúť, určite. No a už sa blížime k Giovinaccimu. A zdá sa, že aj DRS-ko mať budeme, je to tak. Takže paráda. No a tí sú brutálne pomaly na tých intermediálkach, tak poďme na to. Najrýchlejšie kolo pretekov pre nás. No a tu nemá absolútne žiadnu šancu. A pred nami Guanyu. Ešte si ponechám aj to tretie DRS-ko. Kde je tá čiara? Tu je čiara. Ďalšie DRS-ko. No a pred nami ešte Esteban Ocon, ktorého musíme dať. Pokiaľ chceme aspoň jeden bod
dostať z týchto pretekov. A trať už je suchá, úplne. Ale vieme, že umelá inteligencia nikdy v predposlednom kole už nejazdí do boxov, takže musíme si to vybojovať sami na trati. A dostávame sa aj pred Okona. Pred nami Stroll a Russell. A to budú asi poslední dvaja, ktorých možno ešte stihneme za toto jedno kolo. Max Verstappen doslova vlastnú ligu si jazdí, pozrite sa, aký náskok už má. No a už tam bude útočiť aj druhá Alfa Tauri na ňoho, ešte nebodaj sa zrazia a to bude dobrá správa pre mňa. A je to tak, dámy a páni, pozrite sa na to, to je neskutočné. Pierre Gasly končí a takisto aj Leclerc a tu je veľká odstávka pred nami. Zákrutie či... Ty vole, čo sa nám tu stalo? Tak toto musím seknúť totálne. Tak sme dokonca ešte na pódiu. Ešte Tsunoda pred nami, dámy a páni, takže by druhé miesto ešte predsa len takto v závere. Tak to je neskutočný scenár, neskutočné posledné kolo. Útočíme na nášho tímového kolegu do zákruty číslo 5 a dostávame sa pred ňou. No a dámy a páni, dvojité pódium pre Red Bull konečne. Max Verstappen na Alfa Tauri sa stáva víťazom veľkej ceny Rakúska. A my nakoniec končíme po podarenom experimente na druhej pozícii, kde to Gasly skúšal na Leclerca, ale nevyšlo mu to a je to druhé miesto na suchých pneumatikách. Ty vole, tak to bolo, tak toto bolo jedno z najlepších posledných kôl tejto sezóny a stávame sa jazdcom dňa. That's it then for another spectacular Grand Prix here in Austria. And a truly magnificent drive. Tak risk sa podaril, ale že neskutočným spôsobom. Verstappen si išiel svoje týchto pretekoch, no a pre nás je to druhé miesto nakoniec. A prvé double pódium pre náš tím. Yuki Tsunoda to konečne dokázal, konečne sa nezaplietol do žiadnej kolízie. A končí na parádnej tretej pozícii. A obrovský prídel bodov pre náš tím. A Gasly nedokončil síce tam... bude mať plus jedno kolo, takže bude klasifikovaný, ale či mu to bude stačiť do top 10, to nevieme. Ty vole. Máme tu pódiovú ceremóniu, dámy a páni. Max Verstappen, jednoznačný víťaz s 20-sekundovým náskokom v cieli. No a naše obidva Red Bulli na druhom, respektíve treťom mieste. Yuki Tsunoda to konečne dokázal. No a ak sa nemýlim, od tretej sezóny, čo je našim kolegom, čo sme prestúpili do Red Bullu, tak jeho vôbec prvé pódium spoločne s nami. Takže haleluja, konečne sme sa dožili tohto okamihu. A pozor, nejaká chyba pri vytváraní highlightov, že nebol uložený súbor dajaký. Ale to mi je jedno, hlavne že hra sa uložila, takže to môžeme byť radi. Tak toto bol, tak toto bolo posledné kolo, vám poviem. Let's move on to the constructors. No change in the top spot, but with today's points, their hold on the lead is getting weaker. No a máme tu výsledky veľkej ceny Rakúska, tak sa na to poďme pozrieť. Víťaz Max Verstappen, úplne zaslúžené víťazstvo so 17-sekundovým náskokom v cieli. No a naše Red Bulli druhé, tretie miesto, Yuki Tsunoda konečne na pódiu, to sme potrebovali ako sol neskutočne. No a tá situácia v tom poslednom kole nám k tomu len výrazne dopomohla. No a Gasly síce tiež končí na bodoch, 8. miesto, 4 body, ale plus jedno kolo, takže klasifikovaný bohužiaľ je, čo znamená, že tie body dostane. 4. Okon z Alpinu, 5. Joe z Williamsu, dobre vidíte, 6. Giovinazzi z Alfa Romeo, 7. Stroll, 8. Gasly, 9. Leclerc a nakoniec Mercedesy brutálne nízko, 10. 11. miesto, takže jeden bod ešte pre Hamiltona. No a kdože nám to všetko odstúpil? Schumacher, Perez, Sainz, Alonso, Vettel, Latifi a Mazepin. Z toho 5 odstúpili hneď v prvom kole. Tak toto bol finish, toto bol neskutočný finish, dámy a páni. Wow.
Tak čo na to poviete, ja som si tieto preteky neskutočne užil a verím, že aj vy spoločne so mnou. No a poďme sa pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu, kde to vyzerá takto. No a vďaka tomu, že Pierre Gasly to zmrvil ako zmrvil v poslednom kole, tak ten už výrazne stráca aj na svojho kolegu, ale hlavne na nás. No a stále si držíme prvú pozíciu v šampionáte o 22 bodov pred Verstappenom, ktorý síce vyhral, no a prvých 15 bodov v tejto sezóne pre nášho kolegu Cunodu, ktorý sa posúva na 14. priečku v šampionáte. No a zostávajú nám už iba obidvaja jazdci Haasu, ktorí v tejto sezóne nezabodovali, tak či sa im to podarí v záverečných troch podujatiach, tak uvidíme. No a v pohári konštruktérov sme trošku dotiahli Red Bull vďaka tomuto parádnemu výsledku. 35 bodov strata na Red Bull, na Alfa Tauri, tak uvidíme. No a posledný tým bez bodov stále Haas, tak či sa im to podarí alebo nie, uvidíme neskôr. Tak, máme to za sebou, šialené posledné kolo v Rakúsku. No a je to tam, yes. Great workout there today. Let's have your thoughts. You were cutting your way through the field during the race. Predielal si sa polom dneska. Ty kokos. To som si ani nevšimol. A možno tak v poslednom kole, ale to som iba stihol zákrutu a bol som rázom o 10 pozíc dopredu, ale dobre, no. Takže, fajn. Je to veľmi jednoduché, keď auto vám takto drží na trati, povedzme. Zaujímavý výsledok dneska. Ste spokojní s vašou rýchlosťou, som veľmi spokojný. How did your team respond to the poor conditions today? Ako si váš tým poradil s týmito premenlivými podmienkami dneska? Brilantne, povedzme. Is there anything that you think gave you the edge over your rivals? Máte v niečom výhodu oproti ostatným v štartovom poli? Naše šasie je veľce dobré tejto sezóne. A to je pravda, pretože tam sme najviac investovali počas sezóny, takže v podstate hovoríme pravdu, hej. No a Perez nedokončil, takže tým pádom rivalita sa jednoznačne vyvíja v náš prospech a je to 7-1 po prvom víkende, takže paráda. No a výrazné navýšenie popularity, tak ja si fakt myslím, že my ešte možno stihneme ten 22. level získať počas priamo sezóny a nie vďaka boostu na konci sezóny. No a pred nami posledné 3 súťažné víkendy tejto sezóny, pred nami je ten 8. v poradí z 10. No a čaká nás veľká cena Maďarska na Hungaroringu, takmer moja domáca veľká cena, na ktorú sa nesmierne teším a verím, že aj vy spoločne so mnou. No a máme takmer mesačnú pauzičku, takže paráda, takže hromada času, či už na upgrady, prípadne na nejaké tie bodíky vývojové, takže fajn, žiadne správičky nemáme. No a naše továrne sú úplne na maximum, to sme si už ukasovali na konci minulého dielu, stále sme najlepším tímom v štartovom poli, čo je samozrejme super správa. No a len tak schválne sa poďme pozrieť, že či tu ešte nemáme niečo tak brutálne zľavnené, že niečo tak pod 2000, ale mne sa vidí, že asi nie, pretože tu už je všetko kurník drahé. Toto posledné, čo tu máme, tak to je za 3400, to už určite nedáme. Ale teraz počas čakania na Maďarsko by nám mal dojsť tento upgrade motora, čo je super, potom ďalší 14. septembra a posledný 28. októbra. A dojde nám nejaký upgrade aj z týchto? 18. júl takisto, OK. 8. august potom, 29. október, 8. november. A toto už je na ďalšie dve sezóny. Takže 4 upgrady tohto spoľahlivosti by nám ešte mali dojsť od našej továrne. A všetky tieto 3 zvyšné takisto od motora. Takže fajn, OK. Takže ešte by nás to trošilinku mohlo posunúť kúpredu na to prvé miesto, tak uvidíme, alebo na tom prvom mieste. Ako sú na tom súčiastky? Celkom dobre, celkom fajn. Prevodovka po 7 pretekoch 44%, pohodička, 161 dní do konca sezóny, no a fokus nášho kolegu sa konečne trošku zvýšil vďaka tomu pódiu, takže aspoň niečo. OK, tak poďme ďalej, dámy a páni, poďme ďalej. Už, ako som povedal, investovať do upgradeov nejdeme v tejto sezóne, keďže čakáme na tú správu, že či príde alebo nepríde zmena pravidiel a tým pádom adaptácia súčiastok pre nadchádzajúcu sezónu, ktorú už síce jazdiť nebudeme, ale samozrejme súčiastky by som tak či tak chcel akože do tej 5. sezóny zachrániť, keby sa dalo.
No a teraz dostaneme tie dva upgrady naraz od nášho tímu. Takže paráda. Takže dve upgrady od nášho tímu. Takže niečo s týmito spojka, niečo spojené. A takisto aj od spoľahlivosti sme dostali niečo málo, takže paráda. A pozor, Alfa Tauri nás dohnala, Alfa Tauri nás opäť raz dohnala a sme na tom viac menej totožne, čo sa týka výkonnosti. Takže to bude ešte tuhá bitka. To bude tuhá bitka, si myslím, v posledných troch veľkých cenách. No a ešte nás čakajú dvoje príplatky, tak poďme na to. Máme jeden, potom ešte jeden 26. júla. No a doklepníme tie posledné 3 dni. OK. We've had a new parts come through the fabrication process. Vyše 7000 bodíkov, čo je super. Takže to by nám teoreticky mohlo stačiť na celé jedno oddelenie na adaptáciu súčiastok, takže úplná pohoda. No a to je v zápätí, dámy a páni, pre toto video už naozaj všetko. Ja verím, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite zabudnite pod hociakým videom kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nevydané video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak to je pre dnešné prvé video už naozaj všetko, ja sa s vami prezatiaľ lúčim. No a o malú chvíľku sa na vás budem tešiť pri My Team kariére, kde nás bude čakať veľká cena. Čo nás tam bude čakať? Británia, jo. Veľká Británia. Takže máme sa na čo tešiť, no a uvidíme, snáď to dopadne dobre pre nás. To je pre zatiaľ všetko. Pre zatiaľ sa majte krásne, užívajte si dnešný deň. No a do druhého dnešného videa zatiaľ do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.